Som veľmi rád, že v týchto dňoch sa začína rozširovanie a nadstavba Žilinského konzervatória. Bola to jedna z mojich najdôležitejších poslaneckých priorít ako poslanca Žilinského samosprávneho kraja pre tento rok. Vzdelávanie v tejto dôležitej inštitúcii Žilinského regiónu prebiehalo už dlhší čas v nevyhovujúcich priestorových podmienkach. Počas minulých rokov aj prebehlo niekoľko pokusov o rozšírenie a nadstavbu Žilinského konzervatória, ale nedopadli úspešne. Naposledy sa tak stalo minulý rok. Hneď po nástupe do funkcie krajského poslanca sme s niektorými poslaneckými kolegami veľmi aktívne komunikovali túto našu prioritu s vedením Žilinskej župy. Nakoniec sa podarilo rozpočet na rozšírenie a nadstavbu konzervatória dostať do investičného úveru, ktorý sme nedávno prijali na krajskom zástupiteľstve. Treba ešte povedať, že táto investícia bola najväčšia v tomto úvere mimo veľkých investícií do dopravnej infraštruktúry. Verím teda, že rozšírenie a nadstavba Žilinského konzervatória zlepší vzdelávacie podmienky na tejto škole a že zlepšie celkovú kultúrnu infraštruktúru v našej Žiline a celom žilinskom regióne.